Zdravím všetkých poslucháčov Izlabs Rádia a sledovateľov portálu izlabs.sk. Ahojte. Dnes mám na linke majsterku Európy v body fitness a veľkú bojovničku, ktorú sme však v roku 2018 na súťažných podiach nevideli. Ja však verím, že dnes nám to všetko objasní a možno prezradí aj to, kedy by sa chcela znova postaviť na súťažný stage. Jej meno je Andrea Jošajová. Adi, ahoj. Ahojte, ahoj. My sme sa na Liptovkape rozprávali o tom, že meníš kategóriu z body fitness na women's physique. Je to ešte vždy tak? No, tak chcela by som, áno. Zatiaľ sa to ešte nemení, ale tak uvidíme. No, zatiaľ je to také, že teraz som nejak takej viac menej oddychovej fáze, takže uvidíme potom možno na jeseň alebo na jar budúci rok, tak zatiaľ to ešte je tak s takým veľkým otáznikom. Ty si zmenila kategóriu z bikini fitness na body fitness a teraz už uvažuješ znova o zmene. Takže čo sa deje v hlave pretekára, keď mení kategóriu? Je to náročné rozhodovanie? Ani nie, u mňa vôbec nie, lebo ja už ako bikina, tak neviem, v podstate ja som, no, ten rok, čo som bola na, v 2015 na, tej, na tých bikinách, na súťaži ešte v juniorkách, tak proste, čo aj z tých fotiek som spozorovala, aj tak tie odozvy, bolo tak, že už som nejak tú formu mala dosť tak extrémne už niekde mimo od bikini fitness a proste už aj ten svalový rozvoj bol niekde inde, si myslím, že by som sa tam už nepresadila. Rozvoj svalom ide ľahšie, ľahšie naberám ako svalovú hmotu, tak preto. A ten prechod do body fitness som vedela, že proste už ďalšiu súťaž pôjde medzi body fitnessky. Prečo si sa rozhodla zmeniť kategóriu a prečo nad tým uvažuješ aj práve teraz? Keďže v body fitness si dosiahla krásne umiestnenia, stala si sa majsterkou Európy, nebude ti smutno za touto kategóriu? Prečo sa pohrávaš s tou myšlienkou vlastne women's physique? Tak vlastne taký prvý impuls bol na majstrovstvách sveta v vlastne ešte ten rok 2017, keďže tam som už sa mi nepodarilo dosiahnuť tú formu, akú som mala na jar v roku 2017, no vlastne na tých majstrovstvách Európy. Vlastne telo už bolo podľa mňa aj unavené, aj tá psychika už bola trošku tak, nebola som už tak mentálne nastavená na tú dietu a bola som proste unavená. A tá forma nebola taká dobrá, nebola taká ostrá a bola som taká meká a nepodarilo sa mi ani tak dosekať tie nohy. A u mňa vlastne je ten problém, že tú masívnosť nôh, čo ja mám ako v objeme, tak potrebujem dosekať. A keď sa mi to nepodarí, tak vlastne to pôsobí dosť nesymetricky. Takže vlastne už tam som sa rozprávala s trenérmi aj s prezidentom Mousnom, tak on tiež navrhol, že už som tam mohla na tých juniorkách na svete skúsiť women's physique, lebo tam bola kategória, no ja som o tom nevedela, tak stále som išla medzi tie body fitnessky a tam som vlastne neustala vôbec, tam sa mi ani nepodarilo prebojovať do semifinále, ani prejsť elimináciou v podstate, takže asi tak. Tvoj priateľ sa predstavil vo federácii NPC. Pokiaľ budeš ty súťažiť, budeš súťažiť tiež v tejto divízii? To tiež neviem. Ešte ako je to tiež taký otáznik v podstate. Ako sa zmenili tvoje tréningy? Predpokladám, že už netrenuješ ani ako body fitnesska, keďže by si chcela prestúpiť. Skúsiš tvoje súčasné tréningy nejak opísať? No tak moje tréningy. Tak ja dosť trénujem ako dosť s veľkými váhami, by sa dalo povedať. No neviem, to je dosť relatívny pojem, komu čo je veľká váha, ale tak to si myslím, že ako pre dievča, to sú dosť, ako, no sa dá povedať, že nie že extrémne, ale tak to veľké váhy, takže v podstate ja to mám rada a tak trénujem najradšej a nemiením, ako aj to bol taký impuls, že nechcela by som meniť svoj štýl tréningov a to, čo mám rada, kvôli tomu, že ako sa zmestiť napríklad do kategórie bikini alebo do body fitness, lebo zás, ja keď trénujem, tak trénujem tvrdo a to neviem ubrziť ten svalový rozvoj, tak proste nebudem sa brziť kvôli niečomu, ako nevidím v tom nejaký zmysel. Vlastne asi mentálne som tak nastavená, že nebudem brziť proste nejaké prírodu, nejaké veci, ktoré idú samé.
Je teda aktuálna otázka, že budeš súťažiť v tomto roku, alebo že sa ešte postavíš na súťažné pódia, alebo je tam niekde aj v pozadí tá myšlienka, že už vôbec nesúťažiť? Nie, to by som nepovedala, že vôbec nie, lebo kto súťažil, tak určite pochopí, že proste tie súťaže, to je taký pocit úplne super, že to nie je neopísateľné, takže určite to pozadu učinenia, tá teda práca, že to proste človek možno chce nejak ako ukázať, alebo ukázať svetu, alebo každému, že ako tvrdo trénoval a tá dieta a všetko okolo toho, takže určite by som sa chcela postaviť na tie pódia, ísť do tej diety a do tých tvrdých tréningov, tak zase treba byť psychicky aj fyzicky úplne v poriadku. Takže. Ty študuješ medicínu na vysokej škole a popri tom si stíhala aj súťažiť. Ako sa dá niečo také skĺbiť? Tak to je tiež taká častá otázka. Ako je to náročné a čoraz náročnejšie, čím som vo vyšších a vyšších ročníkoch. Ale v podstate zatiaľ som to vždy stíhala, dalo sa to nejak skúbiť a nejak sa to si ten čas zmanéžovať. Takže pokiaľ sa to bude dať, ale je to ako ťažké, lebo potrebujem niektoré veci odsúvať a napríklad niektoré veci s rodinou alebo s blízkymi ľuďmi, ale zase oni to chápu a vedia, že proste ja mám tiež ten životný štýl, ten fitness zbožňujem proste aj tu, no aj tá škola vlastne, že to je niečo, čomu sa chcem venovať, takže tieto dve veci, no, tak nejak ich tak kombinujem spolu. Myslíš si, že sa dajú poznatky, ktoré získaš na vysokej škole, na medicíne, nejak pretaviť funkčne do toho tréningu a do stravy? A to určite áno, to čoraz viac už viem, tak tým si to viem tak viac ako spojiť, tieto dve veci a asi myslím, že čím viac budem ako v týchto veciach vlastne medicíne viac ako mudrá, vyštudovaná, tak sa to určite dá. A veci ohľadom stravy a ohľadom metabolizmu, hormónov a veci v ľudskom tele, tak to sa dá určite použiť aj v tom fitness. Veď aj tí najlepší, najprestížnejší tréneri alebo nejakí tí kouči, čo sa týka diety, tak tiež majú buď ako sú vyštudovaní ako medici alebo nejakí farmaceuti tiež alebo niečo spoločné s týmto. No. Adi, čo je tvoja najväčšia motivácia v tvojom športovom živote? Tak asi sa prekonávať vždy, že byť lepšia a ten progres a vidieť na sebe, že tá drina a odriekanie a sebazaprenie, že prináša svoje ovoci a proste aj to uznanie, aj všetko, že stíham a venovať sa aj tej škole, aj rodine, aj tomu športu. Takže celkovo ma motivuje to, sa posúvať dopredu. Záverečná otázka, máš aj nejaké vzory v rámci sveta Women's Physique? Alebo ešte nachádzaš tú motiváciu aj niekde u body fitnessiek? Tak to je tak všeobecne by som povedala, že na tých sociálnych sieťach sledujem aj na Instagrame, tak tie pretekárky, ktoré sa mi páčia, sú aj body fitnessky, sú aj fyzičky, aj v NPC, aj v IFBB, takže je to také, že motivujem sa určite, tak, ale neviem povedať tak konkrétne mená, lebo je ich veľa dosť. Nie je jeden človek, ktorého by som tak sledovala zažratú a že by som chcela vyzerať presne ako ona napríklad. Tak sa motivujem všeobecne, by som povedala. Dúfam, že ešte o tebe budeme počuť a budeme pri tom, keď sa postavíš znova na súťažné pódia a či už to bude v NPC alebo to bude v IFBB, budeme ti veľmi držať prsty a sme zvedaví na to, s akou formou prídeš a v ktorej kategórii sa teda ukážeš. Ďakujem pekne, áno, tak dúfam, že to vypáli dobre do budúcna. Držíme ti prsty, maj sa, ahoj. Ďakujem, ahojte. Ďakujem, ahojte.